Takže čo sa týka zberu hliníka v rámci Slovenska, sa situácia výrazne zmenila po zavedení zálohového systému na plechovky. Aktuálne vlastne všetky kaderníctva, ktoré sú v podstate zákazníkmi L'Oréalu, tak s nami postupne podpisujú zmluvy. Tieto odpady, ktoré predtým končili na skládkach, sa vlastne posielajú priamo do sídla našej spoločnosti. A v prevažnej väčšine sa z toho vyrábajú produkty pre automobilový priemysel. Okay. Takže na začiatku, keď sme vstupovali do tohto projektu, nevedeli sme, aké mať očakávania. Bavili sme sa, že by to mohli byť stovky kilogramov odpadu z kaderníctiev ročne. A za prvý rok sa nám podarilo vyzbierať cca 3 tony tohto odpadu z kaderníctiev. Tak my sme boli vlastne ako jeden z mála recyklátorov hliníka na Slovensku oslovení priamo spoločnosťou L'Oréal.